Bolo raz jedno zlomené srdce. Takže vitajte pri ďalšej recenzii. Podarilo sa mi prečítať za poslednú dobu dosť veľa kníh. Neviem, ako sa mi to podarilo. Prvý diel trilógie. Si hneď kúpiť ďalšie 2 diely. Ja by som zaradila túto literatúru do Young Adult. Je to fantasy. Je to veľmi jemné fantasy. Je to fakt vhodné pre tínedžerov. Neviem prečo proste, viete, že ja mám už rada také pre starších knihy, ale niečo ma na tej knihe zaujalo. Je to ako rozprávka. Teraz, keď idú Vianoce, má to proste svoje čaro. Mala som celý čas pocit, že čítam rozprávku. Takže to bolo celé, ako keby sa naraz spojilo niekoľko rozprávok. Sú tam draci, čarodejníci. Ja som bola prekvapená. Ja som si najprv myslela, že to je úplne normálna kniha. Akože áno, bolo raz, mi bolo jasné, že to už bude takéto rozprávkové, ale že budú lietať v koči a tak akože to len tam tak akože vyšplechla autorka, ako keby sa nič nedialo. OK. Dosť dlho to bolo mätúce. Absolútne som nevedela, čo sa deje. Že ako to tam funguje, kto je kto má aké schopnosti. Autorka má neskutočnú fantáziu. Ak máte dobrú predstavivosť, zažijete krásnu, bohatú a farebnú rozprávku. Naozaj ľutujem, že som si nezobrala rovno aj ďalšie 2 časti. Nikdy si nekúpem celú sériu, pokiaľ neviem, či ma to zaujme. Mohlo sa stať, že by ma to nezaujalo a proste už by som si ďalšie knihy neprečítala, takže som rada. Princovia, králi, princezné, obyčajní ľudia samozrejme. Hlavná hrdinka je tu Evangeline. No a jej príbeh samozrejme sa ešte len tak akože otvára. Je to celé také záhadné, sú tu nejaké osudy. Takisto som nechápala, že čo to je, jaký osud. Ale to je niečo ako bohovia, alebo inak asi neviem to nazvať, lebo majú rôzne schopnosti a vedia do životov ľudí dosť zasahovať. Je tam romantická linka, samozrejme, to ma strašne tešilo, bez toho by to nebolo ono. Strašne mám rada, keď je na začiatku knihy takéto niečo, nejaká tá mapka. A počas toho, ako si to čítate, tak pozeráte sa, že kde to asi sú. Je to veľmi pekne, akože škoda, že tam tých ilustrácií nie je viacej, mohlo by sa začať dávať teda. Hovorí sa, že princ srdc nedokáže milovať, pretože srdce mu už dávno prestalo byť. Iba jedna osoba ho môže znovu rozbúchať, jeho pravá láska. Pritom som mala zimomriavky a vedela som, že sa mi bude tá kniha páčiť proste. Lebo každá jedna z nás chce lásku až za hrob. Nehovorte, že nie. A aj keď to zatiaľ v tej knihe nevieme, aj tak si myslím, že proste ona bude jeho pravá láska, samozrejme osudová. A veľmi sa mi páči to napätie medzi nimi. Dobré napätie medzi hlavnými postavami, nejaké romantické, je veľmi ťažké podľa mňa urobiť tak, aby bolo uveriteľné. A proste celé mi to príde ako Harry Potter. Je to niečo také podobné asi ako Harry Potter, lebo je to celé také, akože je to krásne vystavaný fantasy svet. Takže myslím, že toto je celkom dobrý darček pre nejakú tínedžerku na Vianoce, kľudne. A kúpte celú sériu. Kúpte všetky 3 diely. Kniha stojí nejakých 15 €. Má to okolo 300 strán. Čitateľ, ktorý sa do toho zažerie 3 dní a je to preč. Krásne sa číta. Je to po slovensky. Pekne to je napísané. Nie sú tam žiadne sprostosti, žiadne sprosté slova. Je tam trošku násilie, ale je to rozprávka, proste dobro a zlo. A myslím, že aj my dospelé ženy si v tom nájdeme to svoje. Také tie romantické dušičky určite akože poďte do toho.